Múrivo patrí medzi tie časti domu, ktoré nie je možné vymeniť. Pri výbere stavebného materiálu pre hrubú stavbu sa preto oplatí urobiť premyslené rozhodnutie a vybrať si materiál, ktorý zabezpečí trvalé, staticky bezpečné a energeticky efektívne riešenia. V prípade starých budov vieme tieto dve požiadavky splniť len dodatočnou teplnou izoláciou vodových stien. Pre novostavby je teraz k dispozícii revolučná novinka, ktorá spĺňa obe požiadavky zároveň v jednom výrobku. Keďže teplná izolácia je ukrytá vo vnútri ťahál a samotná keramická tvarovka má vysokú pevnosť, tieto tehly vyhovujú obom požiadavkám súčasne. A to takým spôsobom, že tehly sú vyplnené minerálnou vlnou v niekoľkých vrstvách. Tehly šírky 44 cm sa po vypálení vybrúsia do hladka, čo je dôležité pre presné múrovanie. Po vybrúsení sa dutiny ťahál vyplnia minerálnou vlnou. Hrúbka jednotlivých vrstiev je 4 cm. V celej šírke tehly je 7 vrstiev, čo predstavuje celkovú hrúbku izolácie 28 cm. Len na porovnanie, teplno-izolačné vlastnosti steny z týchto ťahál sú rovnaké, ako keby sme na stenu z nebrúsených ťahál hrúbky 44 cm pridali teplno-izolačnú vrstvu na báze polystyrénu o hrúbke 10 cm. K brúseným ťahlám patrí aj špeciálna technológia múrovania. Veľmi dôležitá je presnosť založenia prvého radu ťahál. Presné položenie zakladacieho maltového ložka a tým i prvého radu ťahál je možné pomocou systémových pomôcok a náradia. Na korekcie v ďalších radoch už totiž nie je možnosť. Počnúť s druhým radom sa na murovanie používajú spojovacie materiály pre brúsené tehly. Brúsené tehly môžeme múrovať dvoma spôsobmi. Na tzv. Maltu pre tenké škáry alebo na múrovaciu penu Dryfix Extra. Je to možné práve vďaka brúseným ložným plochám ťahál. Nie je potrebné používať klasickú múrovaciu maltu v hrúbke 10-12 mm, stačí naniesť približne 1 mm tenkovrstvovej malty alebo niekoľko pásov múrovacej peny Dryfix Extra. Použitie peny Dryfix Extra má veľa výhod. Je to najmä rýchlosť múrovania. Na vnútorné rebrá ťahál je potrebné naniesť 4 pruhy múrovacej peny. Na to slúži špeciálny nástavec v tvare písmena Y, ktorý nasadíme na koniec aplikačnej pištole. Vďaka nástavcu vytlačame 2 pruhy peny naraz. Tehly ukladáme do čerstvo nanesenej peny ešte predtým, než začne na povrchu tuhnúť. Po uložení už nie je možné s tehlami hýbať. Pena Dryfix Extra má po vytvrdnutí obrovskú lepiacu silu. Práca s tehlami plnenými minerálnou vlnou si vyžaduje okrem tenkovrstvovej malty alebo múrovacej peny ešte jeden dôležitý technologický krok. Po ukončení práce je potrebné posledný rad ťahál zakryť vhodnou fóliou a tým ich chrániť proti dažďu. Od roku 2020 budú musieť rodinné domy spĺňať požiadavky na tzv. Budovy s takmer nulovou spotrebou energie. A to je za necelých 6 rokov. Preto správne rozhodnutie urobí ten stavebník, ktorý sa rozhodne pre tehly Porotherm T-Profi plnené minerálnou voľnou už dnes.